Aká je tá otázka, čo není Čo otázka? vlastne? Že dneska, čo sa stalo, hej? Dneska čo sa udialo? Čo sa dneska stalo? Dneska sme otvorili festival. Takže prišli všetci 400 plus účastníci a účinkujúci a všetci proste, lektori a podobne. A otvorili sme festival. Všetci sa išli učiť do dielní. Učili sa veľmi intenzívne, niektorí až moc intenzívne. A potom prišiel Matej Petrák, ten to tunák zabil, doslova, niekoľkokrát. Bolo to morbidné a parádne. Všetci sa smiali, tlieskali postojačky, takže konečná. A uzatvorili to parádny... Poď, neboj sa. Uzatvorili to parádny Luživčák podcast, ktorý nám to tu vyrozprávali, pretože sme mimo a nevieme rozprávať, takže niekto musel. A zajtra máme fajne. Čau.